V dôsledku havárie jedného z reaktorov ukrajinskej atomovej elektrárne Černobyl v apríli 1986 museli byť obyvatelia priľahlých oblastí evakuovaní a niekoľko desiatok kilometrov okolitého územia uzatvorených. Do tejto uzatvorenej černobylskej zóny je v súčasnosti povolený regulovaný vstup pre zamestnancov elektrárne, vedcov, ale tiež turistov. O tom, ako momentálne funguje táto zóna, prišla do Záhorského osvetového strediska vo štvrtok 12. apríla porozprávať mladá dozimetristka a sprievodkyňa týmto netradičným výletným miestom Michaela Bušovská. Pôvodne prišla do černobylskej zóny tiež ako turistka, ale miesto ju natoľko pohltilo, že sa rozhodla zostať tam pracovať. Okrem toho, že sa tam dá vidieť jadrová elektráreň, vidíte tam stav krajiny po jadrovej nehode. Väčšina ľudí si predstaví kráter a nič. Potom sú prekvapení z toho, že tam majú kopu zelene, veľmi veľa zvieratiek, opustené dediny a veľa práce. Černobyl navštevujú ľudia z celého sveta. Aktuálne majú najväčší záujem o toto miesto Japonci, ktorých zasiahla podobná katastrofa v roku 2011, keď prišlo k výbuchom v jadrovej elektrárni Fukushima. Čo sa týka miery nebezpečenstva a ohrozenia zdravia turistov v Černobyle, nemalo by im hroziť nič, ak dodržiavajú všetky bezpečnostné predpisy. Na krátku dobu bez problémov. Nesmú tam ísť tehotné ženy, nesmú tam ísť deti do 18 rokov. Potom je to bezpečné. Pokiaľ toto dodržiavate, pokiaľ nie, tak je to nebezpečné. Prečo sa tam nemôže vrátiť obyvateľstvo? No už nie je tam ekonomická činnosť nejaká pre nich pripravená a nesmú tam žiť deti. Flóra a fauna sa s následkami jadrovej katastrofy vyrovnávajú po svojom. Zvieratká žijú strašne krátko na to, aby sa u nich rozvinuli nejaké choroby. Genetické deformácie, čo boli zistené, tak u väčších cicavcov neboli až také veľké. Takže už sa to čistí, bude to v poriadku. O nejakých 10 000 rokov. Samotná prednáška Michaely Bušovskej bola zameraná najmä na súčasný stav zóny. Nie len ako mesto Černobyl, ale aj celková zóna. To, čo sa deje na jadrovej elektrárni a aké sú budúce plány, pretože zóna je momentálne veľká krajina, kde sa budú diať obrovské zmeny. Záhorské osvetové stredisko neusporiadalo túto prednášku náhodou. Dôvodom bol Deň Zeme, ktorý si každý rok pripomíname 22. apríla. Ochrana životného prostredia je rok od roka dôležitejšia, pričom podobné tragické udalosti, aké sa stali v Černobyle, majú dlhodobý nepriaznivý dopad na našu planétu.